Banda a ich pieseň Frajera. Ďakujeme. Banda nám dnes ešte zahrá a zaspieva a porozpráva aj o svojich novinkách. Budeme tu však mať aj niekoľkonásobného majstra Európy Venduro, ktorý v januári absolvoval svoju 15. Rally Dakar, Štefana Svitka. Vítajte pri hite roka. Pozvanie do dnešnej relácie prijali aj títo glosátori. Adela Vinceová, Michal Kubovčík. Dobrý večer. Bravo. Bravo. Matej Sajfa Cifra. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Nakúknime hneď do prvého dnešného roku 1988. Čo pre našich divákov pripravila vtedy Slovenská televízia? Možno sa ti zdá, že nie som tým, čím som. Televízia nakrútila medailón Mira Žbírku s limitom, veľa sa hovorilo o kšeftároch s digitálnym tovarom a Julius Pántik šiel do neba, ako Ujko Borončo. V lese mi bola veľká zima, nuž som sa prišiel zohriať, keď vám tu slniečko tak pekne svieti. Akože sa voláš? Borončo. Adam. Za podjazdom slepá lampa, pri nej katastrof. Aj Vašo Patejdl si v tom roku zaslúžil vlastný medailón. Na používanie počítačovej techniky v hudbe panujú rôzne názory. Jedni ju preceňujú, iní podceňujú. Myslím si, že pravda je niekde uprostred. Nuž a Jaro Filip vzal svojho filmového syna na čunder v chlapskej dovolenke. Áno, pre deti sú čundre v lesoch často splneným snom. Stán, ohnisko, skautský život, to je pre mnohé deti tá najlepšia predstava strávenia leta a ideálneho výletu. Nevždy však otcovia vedia odhadnúť svoje možnosti. Pred pár rokmi ratovali pri medzilaborciach otca s dvomi deťmi vo veku 8 a 6 rokov, ktorí na výlete zablúdili v lese potom, ako padla hustá hmla. Začalo sa stmievať a ochladzovať a otec nevedel nájsť cestu von z lesa. Hasiči ich hľadali 2 hodiny, kým objavili ich stopy v snehu. Všetko napokon dobre dopadlo, odniesli si to len omrznuté ruky, ale na ďalšie výlety už veľmi chuť nebola. Tak chodievali ste na čundre do hôr, alebo trávili ste takto les na nejakých, v lese na stanovačkách leta? Práve z týchto dôvodov sme nechodili do prírody vôbec. Lebo... Nedalo sa spoľahnúť na tvojho otca ako navigátora? Absolútne nie, veď on raz moju sestru obliekol do ani nevieme čoho a išiel, že sa s ňou ide sánkovať, tak ju ťahal za sebou a on sa tak cítil dobre, taký zahriatý, lebo tak utekal veľa, veľa. A to dieťa vlastne zamrzlo do takéhoto nejakého monobloku a v zákrute vypadla, ani to si nevšimol, takže... Ja som rada, že som mladšia, lebo potom ma už napríklad nedali jemu do opatery. Ale voláme si s otcom. No, ale to je presne o to, že podľa mňa s otcami to je jasné, že je väčší špás a väčšia zábava, lebo sú ochotní oveľa viac riskovať. Je? Mami sú také tie opatrné. Lebo podľa mňa oni ani nevedia, ale že riskujú. Oni že to je sranda vlastne, že to je špás. A otec vždy musí mať od svojich detí taký zdravý odstup. Ja si pamätám, keď môjho brata v Devínske po vyhratom futbalovom zápase niekto zbil a počkal si ho ešte. Deň na to si ho počkal v bráne a ešte mu jednu akože strúhol. A brat došiel do školy, kde bola teda aj moja mama a došiel za mamou, že ho zbili v bráne. Lebo mama je učiteľka. Mama volá otcovi, že Tomáša niekto zbil. A môj otec hovorí, aj mňa zbili, keď som bol malý a prežil som. Hej, že vybavená vec, že vlastne taký ten otcovský jemný chlad je strašne vítaný. Ale lebo... však vás aj otec bil počas šoferovania troch. Ale tak to je normálne. Dodnes vás bije. Teraz som nechcel... Otec, prepáč! Na Národnej televízii. Ale práve na Národnej, tak to má byť. Nie? Tak Národne. Tak to má byť, ak to je tradičná rodina. Že ale jemný chlad otcovský, ne? Že jemný. Zamrzla je sestra. Na... Jasné, no, tam jasné, ona. Jasné. Ale zase, keď došla domov s otcom, tak sa mama mohla pýtať, a jak sa je tu... Padla sánka normálne. Padla zo sánky. Nie, sestra práve, že neprišla domov. Preto je tá príhoda vlastne smutná. Zablúdili ste niekedy v lese?
No a nám sa toto stalo, a nie v detskom veku, dokonca nie v hmle, ale v tme. My sme raz išli na takýto čunder a sme teda v noci vystúpili z posledného vlaku a trmacali sme sa asi 6 hodín cez les, akože až sme dorazili na Panenskú čistinku, tuto bude perfektné, tu si postavíme stán, už oheň nebudeme robiť neskoro, ale zajtra si to tu užijeme ďaleko od civilizácie. Ráno kúkam zo stanu a popred stanmi beží človek. A akože hovorí si, a bežec, taký jak Sajfa, panenská príroda, ide si to užiť ďaleko od civilizácie. Za chvíľu ide dedo s kosou, hovorí si, to sú tí dedinčania, že kondička, ide kosiť, nalazí, má to za domom, ale on ide nalazí tam. Za chvíľku babka s chodítkom, takto, že to sú tie dedinské babky, oni majú kondičku, oni sa idú prejsť na vrchy. No, ale už si pochyboval trošku. Pochopil som, že my sme v tej tme obišli celé to pohorie a my sme si postavili stan 20 metrov od stanice, kde sme vystúpili, medzi stanicou a potravinami, takže bez omrzlín. No. Ale to je tá naša generácia, ktorá si pamätá, že čo to je byť čunder alebo stanovačka, váľať sa po tráve. Ja neviem, to akože nie, že po konzumácii trávy, ale že poválať sa po tráve. Áno. Ale že, také, že v našom detstve platilo, že pokiaľ si sa večer kúpal a neostal na vani špinavý pásik, tak to nebol dobre využitý deň. Počkaj, ale viacerí. Vieš, že celá rodina v jednej vani. Moment, ten pásik bol presne celorodinný tak. A hlavne sobotný. Tak. To nie, že a oni sa kúpali večer. Všetci, aby ich otec lepšie bil na jednom mieste. Ako. Tak. Nie. A ešte je dôležité, že vývod z práčky išiel do vane. To znamená, že ano. Keď si sa kúpal ano. A bol tam vývod z práčky, tak to bola ešte kombinácia. A vieš, ale na čo to bolo dobre? Keď bola odstávka teplej vody, si zapol na prázdnu práčku, zohrial si vodu a vypustil si do... Mal si teplú vodu. Ale hlavne tá avivážia, jak mi to robilo dobre na petičky. Aj ježiš, na čo? Na čo? Na peti, to tak mi To sa normálne... Počkaj, ty si prerušený v príhode, ty si prerušený v príhode. Nie, to je len akože taká, že naša generácia to pozná, smrdeť od dymu a od ohňa a vyfúkaný. V našej generácii sa zase hovorí, keď si pri tých petách, že takú si ženu nájdi, čo má pety popúkané, lebo to je robotná. Výborné. Tak si, že keď nemám čiarku v dekolte, aspoň ich mám pár na pete, hej? Že to je ako, a keď je úplne núdza a máš chuť na taliansku kuchyňu, tak to orajbeš a máš parmezán. Áno, aj to si naša generácia pamätá. Ja si pamätám, že aj v rámci tých čundrov bolo aj také, že sme boli ochotní zjesť vlastne v zásade hocičo, lebo vlastne, vieš, že mal si v ruksačiku len istý počet a obnos ako potravín. A ja si pamätám, že sme boli na jednom takomto čundri, že Slovenský raj ešte ako stredoškoláci, to už boli teda 90. roky, ale začiatok. A jeden kamarát tam po troch či štyroch ťoch mal salámu, ktorá v strede už bola zelená. A on si to krájal a jedol to a my mu hovoríme, Mišo, ale veď, volal sa Mišo inak, a že Mišo, ale veď to máš už pokazené. A že ne, to je z Rakúska, to je korenie. A prežil. Ale to boli tie skúsenosti tých rodičov. Áno. Diecko ide na veľa, tak nabaliť. My sme 17 išli na strednej škole na taký poznávací zájazd do Talianska a môj spolužiak Lacko, on bol mesiarov syn. Ale to bolo akože fakt mesiarov syn. On jedával 17 parkov na raňajky a on niesol dve tašky. V jednej má trička a v druhej normálne to je, keď James Bond otvorí a mal tam, tak on mal takto salámy, šunky, na klobásy. Normálne, že na prežitie. To celý zájazd by prežil vďaka Lackovi. Ale ja sa zviem povedať o dnešnej generácii, keďže robíme s manželom vedúcich v tábore každý rok. A to tie deti majú, že jeden kufor majú teda všelijaké tie svoje akože trenušky a tričuška a druhý kufor to sú, že čipsy, sladkosti, to je, že konečná. Ale to nie je smiešné. Ale no, smiešné je potom, že oni to potom iným, takým menším deťom, oni mi povedia, že toto, oni si napíšu, že bufet na izbu otvoria. Potom ale deti chodia, že chcel by som niečo kúpiť. Dobre, táto tyčinka stojí 7 eur. Nech sa páči. A takto im hovorí, že museli sme strašné kšefty zatrhnúť. Wall Street tábor. Wall Street tábor. Niektoré diela sa stali slávnymi až dávno potom, ako vznikli. A platí to aj o reportáži severoírskej televízie o chovateľovi exotických zvierat. Video, v ktorom Pat McNamara predstavuje svojho malého aligátora, ktorého daroval miestnej krčme s akváriom, lebo sa ho bojí jeho žena, vzniklo v roku 1988. Virálnym sa však stalo až teraz viac než 30 rokov po natočení. V Írsku bolo hitom internetu. McNamaru, ktorý drží krokodíla v ruke a hovorí, aký je neškodný, totiž zviera uhryzne do ruky presne počas tejto vety. Majiteľ vykríkne a hodí jednu z najhorších nadávok v írštine. Aj po 30 rokoch sa teda viete stať hviezdou sociálnych sietí.
Dobehlo vás niekedy nejaké video z minulosti? Akože ja si myslím, že akékoľvek naše prvopočiatočné relácie nás dobiehajú, lebo to sa človek potom hanbí a viem, že aj za toto sa budem hanbiť, ale už sa to všetko zrýchluje, za toto sa budem hanbiť už o týždeň, hej? Ale, za prvú superstar sa hanbíš po 20 rokoch, že tá doba sa zrýchluje aj s tou hanbou. Ja som takéto zažil podobné, my sme boli na také sokoliarskej show a potom sa dalo fotiť s tými dravcami, došiel tam taký ten pán, čo vyzerá z Harryho Pottera, taký ten zbrojnoši, čo oni nosia. A teraz mal rukavicu, tam mal to orla obrovského, že Lojzo, môžete sa s ním odfotiť. Nie, ne, ja sa toho bojím. A že nebojte sa, že on je miláčik, Lojzo, ne, však on sa fotí s ľuďma. Ale sa bojím toho, že akože do neho tak odstup. Ne, poďte k nemu, nemaj na kontakt, však on... A že to má zobák, to má drápi, čo keď... Ale to nič vám nespraví, poďte sa odfotiť. Pozerám, a prosím vás, vy z čoho máte tu nejak takú jazvu? Raz Lojzo nemal svoj deň. Máte strach z exotických zvierat? Ja sa bojím zvierat, ktoré majú takže oči na boku, lebo oni takto na teba pozerajú. Uh-huh. A že on má stále niečo za ľubom, lebo ja keby že na teba takto stále pozerám, tak tiež si neistý, že o čom ide. A taký holub, to je furt iba, že... A sliepka, že niečo majú za ľubom, takže som si pri nich taká neistá. Ale počkaj, keď hovoríš o holuboch, tak normálne v Amerike je normálne iniciatíva obrovská, ktorá tvrdí, že proste... Holuby sú vlastne dróny, ktoré sledujú ľudí a to sú normálne, že vládne, ako keby vládna inšpekcia, ktorá vlastne sleduje celé ľudstvo. Práve preto, že ten holub je taký presne, tak ako si naznačila, že on sa tak pozerá, tvári sa, ako keby tam nebol a pritom všetko sleduje. Hej? A to, že toľko, akože kadia, to patrí... Akože, ako, to patrí asi k tomu. To k tomu celému, to patrí k tomu. Okay. No? Zasmejme sa, aby to nebrali ľudia ako fakt. Hej? Tak je, hej. To sa hovorí, že, sa hovorí, no, čo sa že holubia politici je to isté. Zakázané strieľať, ale serú na nás hora. Takže... Študenti v roku 1988 blicovali v škole a neváhali o tom úplne otvorene rozprávať v relácii Generácia 2000. Len nedávno sa dohodli, že si založia skupinu, pretože všetci majú radi hudbu. A ešte niečo majú spoločné. Podobne ako stovka iných žiakov, aj oni majú bohaté skúsenosti so záškoláctvom. Väčšinou som odišiel z matematiky, z telesnej, nechcel sa mi cvičiť a tak. Išli sme do mesta aj viacerí. V meste tam mi nikto nenadával. Alebo tam som sa nenudil. Keď sme išli viacerí, bola sranda. No tak ja som chýbal zo školy hlavne preto, aby tam absolútne tečú nervy. Totálne. Že človek si sadne na tú stoličku, príde profesorka, pozdravíme sa a začneme preberať tú totálne nechutnú látku. Hoci čo nech to je, ale je to nudné. Blicoval som raz, stále som blicoval, lebo som tam za také blicerstvo legálne. Idem sa dať vypísať, kľud, fajnovo ma vypíše, donesem ospravedlenku do školy a mám veget. Alebo zase zoženiem od niekoho kúpim, sú takí chlapci, čo predávajú ospravedlenky, takže dá sa zohnať. Napríklad taká od zubárky ospravedlenka, ktorá je na jeden deň, alebo na určitú hodinu, tá stojí tých tú dvacku. A také, čo sú týždenné, už také celé listy, také lejstra, to už stojí aj do stovky, ale to sa oplatí. No tak poďme na to. Ako ste na tom vy, traja, boli s dochádzkou do školy? Blicovali ste, zháňali ste ospravedlnenky, falšovali ste podpisy, pečiatky? Hm? Akože rodičovský podpis sme občas teda falšovali, ale mne bolo dobre v tej škole, veď tam bola takže zábava, tam boli kamoši. Ja som raz blicovala a bola som taká, že čo teraz budem robiť? Hej. A išla som s kamarátom, sme išli teda, že tak odídeme z tej etiky, lebo etika naozaj, jej je priveľa. Jej už priveľa naozaj medzi nami ľuďmi. Tak sme išli a išiel oproti nám pán a padol na zem a rozbil si hlavu. Ja si hovorím, tak raz v živote blicujem a ja tu teraz ešte musím záchranku riešiť. Takže takto sme tam pri ňom čakali. Tak si mu dala umelé dýchanie a odvtedy ste spolu. To je pekné. Áno, sme spolu, ale manžel o tom nevie. Takže áno, mám paralelný v sieťach s 80-ročným mužom. No, tak a čo vy dvaja? Vy sa mi zdáte ako väčšie kvietky v tomto. Vieš čo, mne to tiež pripadalo ako Adela, že pozrite sa na mňa, že ja som neblicovala, ako som to ďaleko v živote dosiahol, vieš?
že práve to blicovanie asi nie je úplne ideálne, ale ja si pamätám, že raz som nahrial teplomer doma, aby si mama myslela, že mám teplotu, aby ma nechala doma a vyskočilo to až príliš. A to som si nevšimol a dal som si to pod pazuchu a mama sa na to pozerá. Pozerá sa na mňa a pamätám si, že normálne spravila tie 4 kroky k lampe, chytila tú, vieš, tú žiarovku a tá bola horúca jak blázon. Ideš do školy aj tak. To si pamätám, to bolo hrozné. Jediný pokus, aby som ostal doma, nevyšlo. Ja som si to tiež poctivo zahral, teda, že vlastne to je predzvesť povolania hereckého, takže tá bolesť hlavy a nevoľnosť. A ešte som také robil, že neidem za každú cenu. Dneska máme na matematike ihlan, počítame to, ja chcem tam byť. Vieš, a rodičia, neostan doma, keď ťa boli hlavy. Nemusí tam ísť a teraz. To je tá frajera, že to ešte tak vykrmí, že Takže 39,5, prosím, pekne, že čo s tým... To v pohode. Takže takto, asi takto. Mňa by strašne zaujímalo, že ako dopadol ten chalan s tým tričkom Antrax, že ako dopadol v živote. Že ale teda... pozor, teraz akože celkom vážne si myslím, ako som ich tak počúvala, že vlastne ja obdivujem ľudí, ktorí majú toľko v sebe také tej istoty, že on si povie, že... Ja kašlem na to, mňa to nezaujíma. Mňa koľkokrát tiež tá škola nezaujímala. A mne je to sympatické, že ten človek si povie, tak ja tu teda nebudem, lebo my sme takí preposlušneli a podľa mňa to aj niekam mohol dotiahnuť, že takí títo rockery, tí takto všetci začínali. My sme mali na škole jedného, to bol sestrin spolužiak, on býval hneď vedľa školy. Čiže on cez veľkú prestávku, cez okno na záchode vyliezol, išiel domov, pobicykloval sa 30 minút okolo domu, vrátil sa, išiel až, takže vlastne je to blíz, není to blíz, že využiješ športovo tu. Ja som raz urobila opačnú vec. Ja som išla do školy, keď som nemala. Lebo ja som si raz dala po obede taký... Toto počúvajte, toto je story. To povedal vôbec... Adelka zaspala na obed. Krásne. Toto je pro teba zaujímavá story? Toto je perfektná story. Ja ju asi poviem úplne nezaujímavo. Počúva, ale... Zaspinkala takým tým dobrým poobedným spánkom a zobudila sa až vtedy, keď bol večer už tma. Nie, zapadalo slnko. Zapadalo ale to slnko ako pomaly zapadá? No, pomaly. Nevieš, či vychádza alebo zapadá. A hlavne za komunizmu? A hlavne kde? No. Nie, to nebolo za komunizmu, to bolo 90. asi prvý. To bolo ešte komunizmus. A teraz som tak prišla taká rozospatá do obývačky a môj otec tam cvičil jogu, on bol vtedy v takej sekte. Ale on vždy ráno cvičil jogu. A ja si hovorím, tak je ráno. Aha. Tak hovorím, oci, tak idem si... ty si už raňajkoval? A on, že... Nie. nie, ja som ešte neraňajkoval. Začal šípiť. A nechal ma v tom. A ja hovorím, dobre, tak ja som taká celá rozbitá, som si tam to mliečko prihrievala s tou koškou a som si nejaký chlebík natierala. A on, že... A presne to bolo tak nejak, že pol v 8, že bolo leto. Preto bolo také ako... Áno. A ja hovorím, on, že ty ideš no, do školy. Dobre, tak choď. A som išla do tej školy a všetci mali také ležerné tempo večerné. Deti sa tam tak prechádzali. Nikto sa nejak nestresuje do tej školy. Chýba Matrixa. A ja som tam normálne prišla do tej školy a že... A vôbec som nepochopila, čo sa stalo. Až keď som sa vrátila domov, a otec hovorí, je večer. A ja hovorím, a to mám zase spať? No tak o chvíľku, áno. No, tak to je taká príjemná. Dobrá. Výborná. Ty vlastne blicovala z domu. Ja som blicovala z domu. Jalkovo, ale... hej. Áno, a ty hovorí, že vlastne za to, že som bola v škole navyše, som si podľa mňa mohla raz blicnúť. V roku 1988 sníval každý chlapec v Československu o kamióne značky Lias, s ktorým jazdec Jiří Moskal v tom roku skončil druhý na Rally Dakar a pobláznil tým celú krajinu. Pro nás se zpočátku vyvíjel celkem příznivě, i přesto, že letošní trasa byla zvolená velice, jak si byly zvolený, velice tvrdý etapy v Alžírsku. Bohužel ke konci jsme měli některé drobné technické problémy a díky tomu teda vlastně jsme skončili tak, jak jsme skončili. Já bych chtěl předně tedy poděkovat za telegramy, které nám přišly jak z Liazu, tak z Českých Budějovic. Blahopřejné telegramy tedy. A samozřejmě bych chtěl pozdravit všechny, kteří nám drželi palce. A já bych to teda zase vzal ne od severu k jihu, ale od západu k východu, to znamená všechny celé republiky. Dnes robí všetkým milovníkom Dakaru veľkú radosť náš motocyklový pretekár Štefan Svitko, ktorý patrí už k legendám tejto rally. V roku 2016 obsadil v konečnom poradí striebornú druhú priečku a dlhodobo sa drží medzi elitou. V januári absolvoval už svoju 15. rally Dakar a aj o tom nám dnes porozpráva v hite roka. Dámy a páni, Štefan Svitko.
Števo, ahoj, vítaj, víte roka. Ahoj. Na úvod sa pristavíme pri tej dokrutke, ktorú si spolu s nami sledoval. Tak kedy si ty prvýkrát zaregistroval Rally Dakar? Kedy to teba pobláznilo? No, zo začiatku boli, mňa nejak Dakar nefascinoval, ale prvý tam štartoval Jaroslav Katyňák a sa mu podarilo dojsť do cieľa a vedel som, že to je ťažké, takže mňa to nejak tak akože, ale vďaka Marošovi Kehrovi, ktorý to 2 roky, 3 roky chystal a v podstate podarilo sa to až na 3. rok, hej, všetko zorganizovať a mohol som štartovať, ale to som tak bol ako jednorázovku a tedy by som nikdy nepovedal, že tam pôjdem 15 rokov po sebe. Jednoducho už si legenda Dakaru, a Slovenska teda určite, pretože máš za sebou v podstate aj ten najúspešnejší výsledok. Ako sme spomínali, v januári si absolvoval 15. Dakar, tento raz to bolo v Saudskej Arábii. Ako sa pripravuješ na Dakar? Viem, že si začal jazdievať vlastne do púšte, či už v Afrike, alebo v Saudskej Arábii. Bol si teraz v Dubaji tento rok, teda pred Vianocami ešte, teda minulý rok. Ako prebieha tá príprava na Rally Dakar? Tak v podstate tých 15 rokov taký kolotoč, že je žiadny oddych. Dakar tým, že je 1., 2., 3. januára sa štartuje, každý rok je to plus minus 5 dní hore dolu, tak skončí sezóna na Slovensku niekedy októbri a ja proste stále ťahám, snažím sa, to čo jazdím na Slovensku, jazdím na malej motorke, hej, jazdím tie motocrossové endurové tráte po lese a tak, chodím na Záhorie trénovať, pretože tá Saudská Arábia je hlavne piesok, aj kamene, pieskové duny, ale tie doma nenatrénujem, takže sa snažím nejaký čas pred samotným Dakarom absolvovať tréning v Dubaji. Takže tam si vlastne môžeš na tých dunách vyskúšať aj navigáciu. Ty si vlastne aj priniesol ukážku toho rollbooku, ktorý máš, tak nám to prípadne ukáže, možno skúš to a Miša zapojiť do toho, že či by sa podľa tohto vedel zorientovať, čo to znamená. No, tak ono si každý si myslí. Každý však, čo je to rohožník? Podaj mu druhú stranu, podaj mu druhú stranu toho, áno, je to dlhé. To je 400 útržkov, to je áno, v podstate to môžeš rozťahnuť. A to nie je digitálne toto? Nie. Tak to teraz už sú digitálne, majú auta, majú digitálne a už niektorí jazdci, ale takto to nejak začalo aj. A naozaj, keď bolo najhoršie, si to nevyužil na nič iné? No, áno. Presne na to isté. Takže? Ale už to bola trasa, už ktorú si prešiel? Nie, tu, čo som mal prejsť radšej, aby som nevidel. Môj kamoš raz potreboval na toto a nemal nič pri sebe, že takže peniazmi a mal len mince. To bol prúsel. Skúsi vybrať. Ale dvoje euróko sa dá. Skúsi vybrať nejaký bod a povedz, čo tam teda vidíš. No. Skúsi vybrať nejaký kilometer, to je z tej ľavej strany. Si na 300, koľkom? 400? 304, no, vyskúšam vás. 344,8, čo tam je? To je vzdialenosť, ktorú som prešiel od cieľa. No dobre, ale čo tam je, to musíte vedieť. Je tam dvojhrb? A nejaký papier, bod G? Papier. Tu je stádo kôz, ktoré idú popri. No, je to možné, že ideš okolo stáda kôz, že zamočiť za stádom kôz a keď to bača ich pohne, tak máš problém s navigáciou. No? Ale je tu aj, že strom, tam je ozaj aj strom, niekde. Je tam, kde je tu strom, no. A ako si to, Števko, ako si to rozrolovávaš? Toto by ma zaujímalo. Nie, ono to je v tomto, sa to volá roadbook. Každú vzdialenosť, čo prejdem, tak mám tlačítko a ja to vždycky musím sám pretočiť. Preroluje jednu. Si to na ten správny kôz. A preto sa voláte svítko, že také zvinuté? Podarilo sa ti už niekoľkokrát zablúdiť však? No jasné. Čo také najhoršie si zažil, hovor? No tak ono to, keď zablúdiš, stratiť sa nestratíš, vždycky ťa nájdu, ale ide o to, koľko času stratíš, takže keď stratíš tam 30 minút, tak v podstate, keď chceš robiť výsledok, tak už je. Stihol si mať Fatamorganu? Ešte nie. Tá býva na Sahare, tá Fatamorgany sú už môžu byť aj na Zlatých pieskoch, už som mala. Ale keď sme pri tej Sahare, k tomu chcem nadviazať, ty si spomínala Jara Katriňáka, ktorý to je vlastne taká prvá slovenská dakarská legenda, ktorý raz áno, zostal s pokazenou motorkou stať na Sahare a 3 dni ho nenašli, po 3 dňoch po neho prišli. Takže toto muselo byť riadne husté. To už sa asi v dnešnej dobe stať nemôže. Máte tam nejakú komunikáciu alebo niečo podobné? No aj tam, tedy im to trošku tak blbo, aj teraz, lebo to GPS-ko čo je a ten e-retrack, tak ono si myslí, že každý sa navigujeme podľa GPS-ka. GPS-ke na to, aby oni monitorovali, kde sme, keď sa niečo stane, padneš. Ono to má v sebe satelitný telefón, proste padnem, som zranený, zavolám si vrtuľník, je tam telefón, keď oni sa ťa opýtajú, čo ti je, ak teda vieš komunikovať, jasné, keď sa neozveš, automaticky ide po teba vrtuľník, vedia, že alebo veľký predpoklad je, že si zranený. Jazdí sa tam ale vysokými rýchlosťami, maximálka v tej púšti okolo? No teraz 160 je maximálna 160. rýchlosť dovolená, ale kvôli chodcom. Moje ale bolo viac kedysi. No jasné, koľko to išlo, tak 180 som bol takú, akože ja svoj maximál. Poďme sa vlastne pozrieť, ako to vyzerá na tom Dakare, ako vyzerá tá jazda na tejto špeciálnej motorke práve na diaľkové rally.
Dakar aj na prvý pohľad vyzerá naozaj veľmi nebezpečne, najmä tá rýchla jazda v kameňoch. Predsa len tá bezpečnosť trošku pokročila v posledných rokoch a používate tzv. Motocyklové airbagy. Zažil si, keď to teda vystrelilo, zažil si už taký pád? No jasné, že akože aj pád, ale ono to je, oni niečo vymysleli a samozrejme to sa rieši za pochodu. A väčšinou tá bunda mi tento rok aj minulý rok ideš niekde do veľkou rýchlosťou, ono to funguje na preťažení, že keď ťa to akože vystrelí z motorky, automaticky vo vzduchu sa ti to má nafúknuť. A ja som mal problém tento rok s tým, lebo som zase mal novú, oni každý rok niečo nové vymyslia, lepšie. A mal som tento rok novú a samozrejme vždy, keď som išiel do tej duny, proste ideš po rovine, váli 130 a ideš do kopca hore, akože do tej duny a samozrejme je tam nejaký tlak, tak ty akože preťaženie automaticky mi to vybuchlo, hej. A potom som... Tam už si išiel ako myšlo. Hej. Áno, to tak nafúknete a za 30 sekúnd zase pomaličky to sfúkuje, hej. No len to vravím a hlavne, vieš, tie bombičky si musíš kúpiť vždycky, hej. A vravím, tak som bol tam pri týchto technikoch, vravím, mám problémy a 8 bombičiek som ani raz som nespadol a vždycky mi vybuchli, hej. Hovoríš, že dobre, že to bolo nejak poddimenzované, takže my to zase tak nejak urobili, takže aby to neskôr, hej, buchlo. Na 11. etape som mal pád, akože išiel som také toto bác. A ako som mal vystrelilo z motorky, tak som si v prvom rade dúfam, že mi to vystreli, hej. A samozrejme mi to buchlo vtedy, keď som ležal na zemi a udrel som si rameno. Takže aj také veci zastávajú. No. Aj také to zastávajú. No. Máš dve deti, mávaš ich pravidelne zo sebou aj na prílbe. To je už taký dobrý zvyk, predpokladám. Tak ako to berie tvoja manželka, ako to berú tvoje dievčatá, že odchádzaš každý rok takto na Dakar? No asi tak, že už som povedal tretí rok po sebe, že to bolo naposledy, no. Takže asi, no. Nie, tak deti, ale aj mne už teda som taký už teraz, kedy si mi to bolo jedno, aj neviem, 10 rokov dozadu, však bral som to každý víkend preč, tréningy, Bueno a tak, Dakar, ale teraz mi to tak akože, neviem, asi začínam byť citlivejší. A vieš čo sa najviac bojí motocyklista, motorkár? Že keď sa mu na tej motorke niečo stane, tak jeho žena predá jeho motorky za toľko, koľko jej povedal, že stáli. Aj? Ani to takéto tajnosti nemám. Števo, každopádne, ďakujeme ti veľmi pekne za tie januáre, ktoré strávime pri televíznych obrazovkách, keď sledujeme tvoje počínanie na Rally Dakar. Ďakujeme za to, že sme mohli byť hrdí. Ja osobne, že som pri tom mohol byť v tom roku 2016, keď si bol druhý na Rally Dakar v Južnej Amerike, keď si bol na pódiu medzi tými najlepšími. Držíme palce, nech sa darí zháňať sponzorov, dobre trénovať, nech ti zdravie ešte slúži v tomto tvojom veku a nech nám ešte radosť urobiť. No tak 15 Dakarov za sebou, nemáš 16 rokov, toto už nie, tak bol, ja si stále púšťam tú pesničku od Karela Gota, že... Som stále mlad, nie? A potom si dám tú druhú, neviem, kto to spieva, že už mení lásko 20 let. Tak si niekde medzi. Niekde medzi. Nech máš teda dobrý aj tento ďalší rok a nech ťa opäť vidíme na Dakare čo najvyššie. Hosťom hitu roka bol Števo Svitko. V roku 1988 vydala Beata Dubasová svoj druhý štúdiový album s názvom Úschovňa pohľadov. Rovnomenná skladba sa veľmi rýchlo uchytila aj v rádiu a dnes nám ju príde zaspievať Lucia Šipošová. Čo háčeš po mne, odložíme to úschovne medzi staré obrazy, tam ich ťažko pokazíš. Zabudni tam na hodiny, aspoň chvíľu skús byť iný, jemne, nežne, pomaly, hľadaj, čo sme schovali. Plešatý. Počujem si to rada, keď bude mať 60 a budeš o mňa ešte stáť. Potom sem tam nešikovne, zabehneme do úzko.
rovne po tie milé pohľady, ľahko si už poradíš. Opakuj si milé slova, trénuj kľudne ďalej doma, príprava sa oplatí, až raz budeš plešatý. Tak nehovor mi, sladká mladá, vypočujem si to rada. Keď budem mať 60 a budeš o mňa ešte stáť, potom sem tam nešikovne zabehneme do úschovne. Lepie milé pohľady, ľahko si už poradíš, ľahko si už poradíš, ľahko si už poradíš. Ďakujem. Ahojte, všetko dobré. Tak a poďme teraz do roku 1999, kedy ste si museli dávať pozor na prechádzkach v uličkách. Rastám v uličkách, dostanem ťa malička. Rastám v uličkách, poboskám ťa na uličkách. Hviezda kapely Gladiátor letela ku hviezdam ako raketa s Ivanom Belom. Na Pražskom hrade zaviala slovenská zástava. Prezident Schuster sa vybral na prvú zahraničnú návštevu a na obrazovku sa vďaka programu Hľadám domov vrátila televízna legenda Dana Hermanová. Ak ste sa, vážení priatelia, rozhodli pre nového člena rodiny, psíka či mačičku, prihovárame sa za zvieratko z útulku, ktoré vie byť veľmi vďačné. Nelietajú ako vtáci, smutne hľadia smer na juh. Na prstoch tesné zlaté krúžky a zo života všetky skúšky. V roku, keď bodoval v triangli Peter Nať, leteli do kozmických výšav aj ceny bytov. Áno, aj v panelákoch. A Martin Sarvaš sa vybral s mikrofónom na dlhej šnúre k tomu úplne prvému. Áno, vážení diváci, tu bol v roku 1956 dokončený prvý panelový dom vo vtedajšej, dnes už bývalej, Československej socialistickej republike. Tak vieme, kedy bol postavený prvý panelák, ale vedeli ste, kedy sme začali v mobiloch používať tzv. Emotikony alebo emoji symboly? Všetkých tých smajlíkov, srdiečka, pusinky či žmurknutia. Kreslené digitálne piktogramy sa prvýkrát objavili práve v roku 1999, kedy Shigetaka Kurita navrhol prvých 176 piktogramov pre mobilnú platformu iMode. Dnes si už SMS-ku bez nich ani nevieme predstaviť a sú aj takí, ktorí komunikujú len cez emotikony. Na platformách ako WhatsApp či Messenger sú zase populárnejšie tzv. Gifka. Tak využívate niečo takéto? Gifka sa mi páči, že tie z času na čas vedia dokonale vystihnúť takúto situáciu, vieš, že je ich veľa takých vtipných a vlastne do toho vyhľadávania len dáš tú emociu a už ti a už hľadáš, a už algoritmus ti ukáže všelijaké. A máš také tie, čo používaš najčastejšie. Aha. Tak ja mám takéto, takú pani, že... Lebo ja väčšinou píšem také, že no a vôbec nechápem, jak sa to stalo. Uh-huh, hej, uh-huh. Čiže to je tak, táto pani, ona vyzerá, že niečo nesie na ruke. Potom je táto pani. Ja mám strašne rád, vieš, ktorý taký ten, že vykonám. Vieš, také, že uh-huh. To je jasné. A potom ešte ten so slnečnými okuliarmi. To keď si zo ženou píše, to veľmi často. Keď píše, že, tak vieš, so slnečnými okuliarmi, to je taká frajerina. Vieš, áno, áno. To je ono. Emotikony, super. Miška, ty používaš emotikony? Alebo ty vyzeráš tak... ako emotikon. Áno, áno. Alebo vôbec. Lebo Miško, pardon, posiela veľa zábavných správ, ktoré už sú tak zábavné, že tam keby ešte išiel emotikon, tak to je, že to malo byť asi smiešné. No nie, tak používaš? Nepoužívam to. Ja je dobre, tak. Ale ja mám jednu story akože s emotikonom. Ja úplne rozumiem, prečo nepoužívaš emotikony. Ja som raz mal, nechcem ho menovať, ale je to fakt veľmi dobrý slovenský herec, ktorý nie je úplne často v seriáloch alebo na obrazovke. A volal mi, že Saifa, počuje, že chcú, nejaká banka chce, aby som im moderoval nejaký event. Že koľko si mám vypýtať peňazí. A ja som povedal, že vieš čo, že keďže to nerobievaš, takže vypýtaj si veľa, lebo keď ťa chcú, tak to bude.
a povedal som mu sumu X. Fakt to bola akože slušná suma. A som sa ho pýtal, že ako to dopadlo. A on, že nezobral som to. A ja hovorím, že prečo, že veď akože peniaze veď ti ponúkli slušné. No, že to hej, ale tá baba, čo so mnou komunikovala, mi na záver podpísala len emotikon. A že proste on neuznáva emotikony, takže on to celé zrušil. Až taký umelec. No si preč. Kvôli tomu nezobral. Kvôli emotikonu nezobral čet. Mm. True story. Počkaj, toto som si nevymyslel. A fakt je to dobrý herec. Tak, dávajte si pozor, keď budete posielať nejakú dôležitú správu, radšej tam nič nepridávať, čo? Uh-huh. Ale najhoršie je, keď tak akože veľmi rýchlo píšeš a tam akože ťukneš a už máš pocit, že tam dávaš toho súcitného, napríklad súcitný emotikon, taký ten... A tam je taký, že no, je mi to ľúto, dúfam, že sa máš lepšie. Dáš takého toho vyrehotaného a také, že nie, to tam, tento tam nemal byť, mal tam byť tento emotikon a už sa úplne akože zamotáš v tom, takže je to aj taká akože práca palcov trošku. No, ale na druhej strane, ako dať do textu emóciu? Veď to, že už keď emotikony v tom pomáhajú. Keď už ti niekto napíše SMS-ku bez emotikony, ty máš pocit, že on sa hnevá na teba. Že niečo je zlé, že? Aha, aha. Že žiaden emotikon. Nie, ale podľa mňa sme sa vyhli tomu, že sú tie texty nepochopené. Lebo emotikonom vlastne dáš vedieť, ako si to myslel. Emóciu z textu dostaješ na základe toho, že používaš čiarky a medzery. Lebo keď dáš bez medzery vetu, už mi je bez teba dlho, tak každý to vysvetlí po svojom. To je medzery. Slová. Áno, napríklad, alebo niekto ti napíše, že dobre vyzeráš a on ti odpíše, že čo piješ, to znamená, že čo piješ, alebo čo piješ, vieš? Ale v niekoho prípade je to, že ty piješ, keď si to myslíš. Hej? Ale to je aj jedna kozmetická značka, ktorá má slogan Staraj sa o seba. Áno, presne, staraj sa o seba, daj mi pokoj. Staraj sa o seba. Tak mám si kúpiť ten šampón? Alebo, staraj sa alebo, o seba, dá mi pokoj. Ja, áno, no, tak, presne, takže na to pozor. Ale keď tam dajú emotikon, budeš vedieť, čo ty mysleli. Vieš, že intonácia je hrozne dôležitá a emotikon nepotrebuje intonáciu. Mama, je len tak sme to normálne, my sme grafológovia. Ja sa napijem. Juraja Kemku poznáme z televízie ako komediálneho herca, no nevyhýba sa ani ťažkým, vážnym úlohám, tak ako v roku 1999 v hre Škovránok. Myslíš si, že si v tejto chvíli v stave milosti? V ktorej chvíli, pane? Už ani neviem, kde vlastne sme. Sme na začiatku alebo na konci procesu? Nevyhýbaj sa mojej otázke. Myslíš si, že si v stave milosti? Dôstojný pán inkvizitor, to je hrozná otázka pre prosté dievča. Žiadam, aby ste jej odpoveď nevyužili proti nej. Ona nevie, ako riskuje. Ticho, brat Ladven. Kladiem také otázky, aké ja považujem za vhodné. Myslíš si, že si v stave milosti, Jana? Ak nie som, nech mi ho Boh dopraje a ak som, nech mi ho Boh uchová. Výborne, Jana. Diabol je šikovný, poznám ho. Takto teda vyzerali herecké začiatky Juraja Kemku. Pamätáte si vy svoje prvé profesionálne vystúpenia? Prvé vystúpenie, že prvé vysielanie? To som sa dogrcal, to si pamätám. Od stresu? No jasné, jasné, jasné. To som sa išiel, to som ešte za pizza robil, mal ísť robiť takže Music Files, to bola taká nedelná nadúpaná relácia o novej hudbe. Celý týždeň som sa na to pripravoval, potom som išiel sa prejsť okolo prezidentského paláca a on sa tam hodil šablu, tam vieš. Tam, kde sa hádžu šable. No tam, kde sa hádžu šable, hej. Ešte predtým, než tam Šoroš dal kocky, tak tam boli šable. Áno, a tam hádžu aj tí, čo sa strážia, ich tam no, hádžu. No, takže, áno, pamätám, že to bol akože mega veľký stres, no. Ale tak ty si herec, ty povedz pred prvým, vieš, hereckým. Neviem, lebo ono to vždy tak prichádza, tak postupne, že robíš nejakú malú robotu, nejakú malú moderovačku. Ale takže prvé profesie, pamätám, to sme už na Vysokej škole muzických umení, boli tretiaci a so Števom Martinovičom nás pán režisér Mikulík zavolal do predstavenia Večer Trojkráľovi, aby mal kto alternovať s Koleníkom a Luptákom, ktorí boli tam akože štvrtaci. Tak aby oni hrali školské predstavenia. A hrali sme takých pobočníkov Jožka Vajdu a boli sme hneď v prvom obraze, že bola zatiaľnutá opona, zdvihla sa a už Vajda a ja. Akože, to taká veľká čest, akože, musím povedať, Jožko tu není a slúži mu to ako veľkej cti. Jožko, ostaň tu ešte chvíľku, dobre? Je to o tebe, idú hovoriť. Počkaj, dám ti vodu. Nie, bolo to veľmi charakter o neho, že nás hneď privítal, lebo sme tak došli taký zláknutý, slávne národné divadlo, on došiel,
Ahojte chalani, ja som Jožo a privítal nás a nás uviedol tam, že sme tam vítaní. Čiže bolo to veľmi príjemné pre nás, boli sme z toho vystresovaní. Až teda prišla nejaká tá verejná generálka a prvýkrát diváci, a my sme nevedeli, zo školy sme poznali tú burkovňu našu, kde sme hrávali školské predstavenia pre tých 30 ľudí a zrazu to DPOH a teraz sa zdvihla opona, plné ľudí a to zrazu v tom svetle vyzeralo kapustné hlavy. Lebo akože prvý rad, akože, lebo tie sedadlá, ak sú členené, aby každý videl, tak... A normálne takých 15 radov kapustných hlav a jak som bol stres... Strašne mi to vlastne pomohlo odbúrať ten stres, ktorý som mal, že to vyzerá kapustné hlavy. Ja si pamätám, keď som cez leta miništrovával na Obeckove pri Veľkom Krtiši, tak to bolo presne, že som sa bál, že sa začnem rehotať, alebo že niečo, a presne mi hovoril aj starý otec, že predstav si, že tam, veď nič som tam nerozprával, ale že musel som sa pozerať na tváre ľudí a nerozosmiať sa, to bolo ťažké. Povedal mi, že predstavíš si kapustné hlavy, presne. V roku 1999 sa Slovenská televízia bohato venovala vo svojom vysielaní domácej hudbe v celej jej žánrovej pestrosti. Veď sa pozrime. Do vysielania sa dostala elektronická hudba. Toto boli Be Free. Milovníkov evergreenov pozýval do kaviarne Slávia Peter Stašák. Dnes ja som v tanci kráľ, solo svoje mám. Dámy sprava zľava na mňa mávajú. A s pesničkárkou Zuzanou Homolovou si v relácii Urobme si ticho zahrali jej hostia. S citou sa liečím, ako s chorobí. Vyštudoval hru na husle na konzervatóriu v Bratislave a popri vážnej hudbe ho však zlákal aj jazz rock. Mijavské korene a lásku k ľudovej hudbe však v sebe nezaprel. Jeho kapela Banda však posúva tradičnú hudbu k oveľa širšiemu spektru poslucháčov. Aj o tom sa dnes porozprávame v hite roka. Dámy a páni, prichádza muzikant a folklorista Samo Smetana. Tak vítajte v hite roka. Dobrý večer. Dobrý večer. Na konci tej ukážky sme vás videli po boku folkovej speváčky Zuzany Homolovej. Ako ste vtedy na seba narazili? Ako sa zrodila tá spolupráca? No ja som bol ochranár na jednej takej ochranárskej akcii, kde pozvali Zuzku ako výbornú interpretku balád starých ľudových. Tak sme sa tak dali dokopy trošku v tom zmysle muzikánsky, že sme si tak zaimprovizovali na tej akcii, tam sú sami priatelia, čiže to bolo úplne jedno, že sme sa prvý raz videli, ale zistili sme, že obidvaja máme lásku k ľudovým piesňam a vieme a chceli by sme ich robiť trochu inak. Ona však v tom čase hrala s všelijakými slávnymi muzikantami, nám je z Česka, ale potom sme zistili, že aj v takéto komornom zoskupení gitara, husle vlastne vieme účinkovať. A hrávame doteraz, akurát už máme aj gitaristu Miloša Železňáka momentálne v tej kapele, ktorá sa volá Trojka Zuzany Homolovej. My sme vlastne, dá sa povedať, kolegovia, lebo od roku 1992, kedy ste prebrali po Ondrejovi Demovi reláciu Klenotnica ľudovej hudby, tak vlastne chodievate po Slovensku a vyhľadávate možno už také stratené, alebo možno pred zabudnutím zachraňujete skladby, ktoré ľudová tvorivosť na Slovensku sú. Tak aký je to pocit vyťahnuť a objaviť možno niečo nové? Je to úžasný pocit, len to opravím, už som odišiel z rozhlasu, čiže už naozaj som v tom 92. prebral, on si ma, Ondrej Demo, veľmi známy folklorista, vytipoval ako človeka, ktorý je muzikant a zároveň zapálený prevec a má aj odborné, aj praktické vedomosti, tak vlastne som nastúpil po ňom a tento cyklus som v rozhlase pripravoval 25 rokov. Tak som zažil naozaj všeličo a bolo to nádherný počuť, že sa človek už aj dostával informácie, už tam asi nič nie je, tam už to je málo. A my sme tam predsa len niekde išli, našli sme si kontakt, prišli sme do tej obce,
Dohodli sme si samozrejme nejaký priestor, buď školu, alebo ak mali kultúrak, alebo čosi také. A tam sme vlastne nahrali niečo, čo nám mohli ponúknuť, buď nejaká ľudová muzika, alebo ak tam mali folklórnu skupinu, alebo len spevackú skupinu, alebo nejakých inštrumentalistov. Sme krásne veci ponahrávali, ktoré sú doteraz súčasťou archívu v Slovenskom rozhlase a zároveň sa k tomu môžu vrácať tí, ktorí sa zaujímajú to a snažia sa učiť podľa starých muzikantov hrať. Môžeme sa opýtať, pardon, že jednak teda, čo aj toto kolega Ján naznačil, že už môžu byť naozaj všetky pesničky nájdené, že sa môže stať, že tak už fakt je všetko prehrabané, všetky kúty Slovenska sme prehrabali, už vieme všetko. Nemôže? To sa nemôže stať. Nikdy? Však nikdy, pretože si niekto, počet? Napríklad. Môže niekto siahnuť už po zbierkach. Sú 100 rokov, 150 rokov staré zbierky ľudových piesní, ktoré sú zapísané aj v notách. Čiže môžu sa k tomuto aj tí ľudia priamo z dedín a potom to spievajú podobne, čiže vyťahujú sa aj nové. Ale niekedy skrátka neboli v tom folklórnom svete. Zrazu tam príde nejaká vnučka nejakej pani a príde s novou pesničkou. To je jedna vec, že staré veci. Tvoria sa nové dokonca. No veď, a toto, kto tvorí nové, keď je to ľudová? Zober, koľko dôchodcov ešte ľudí po lesoch, vieš, akože. Že hľadajú. A môže jedno iné nájsť východ von? Ej, okena, alebo nejakú, že čo nemáte. No tak jedna krásna piesne zo 60-tých rokov. Vyliecel Gagarin vesmírnym korábe a pán John Kennedy za uchom šeškrábe. Ale veď toto musíme poznať autora, nie? Určite má, ale nie je známy vôbec. Čiže toto človek prijala, normálne to folklórna skupina spievala. Možno niekto aj vedel, že to niekto v tých 60-tych rokoch vymyslel, ale A teraz nás sleduje. My sa nikdy nedozvedeli, kto. A teraz nás sleduje a hovorí si, ešte možno žije. Hej, a zažaluje storočku televíziu. To ja som vymyslel. Autorské práva. A dobre, a nemôže sa. A túto poznáte? Kosila som, kosila. Ďalej neviem. Ženy nekosili, takže už to je blbosť. Oni hrábajú. Si bol si odhalený. Ja som si vás len chcel overiť. Je možné, že do tej akože pôvodnej ľudovej tvorby sa, čo ja viem, dostanú také slova, ktoré sú teraz také, že čo ja viem, my sme sa dnes bavili, že emotikon, gifko, mobil, hej, že išiel som s mobilom po dedzine. Vieš? Čokoľvek tam môže byť. Pokiaľ to ľudia príjmu za svoje, tak je to okay. Že sa im to bude dostatočne zdať dobre, čo tento prípad žiaľ teda nie je, tak prepáčte. Tak sa to naozaj môže stať súčasťou toho obecného repertoáru a vlastne súčasťou tradičnej kultúry. Áno, ale to som len chcel dokázať, že proste vymýšľať tradičnú kultúru v zmysle piesni, to nie je také jednoduché. Nie je to jednoduché, lebo v zásade by to malo, musí to prijať ten kolektív. Tak. Čiže nebude to len pre vás, musí to prijať niekto viac, aby sa teda naozaj to rozšírala tá pieseň. A my piati sme OK? Jednoducho ľud to musí prijať, aby to bolo ľudové. Tak ľud, ale aspoň tá dedina, alebo nie. Jasné. Poďme teda k tomu. Pardon, ja sa chcem ešte opýtať, či je nejaká slovenská pieseň, či ste našli takú, znažu, teda zo Slovenska, ktorá vlastne bola tak silná, že presiakla do Česka alebo do Maďarska, že si ju prisvojili. Ťažko sa to povie, že toto je určite slovenská na Maďari. Ale veľmi často si to hovoria z jednej dediny. Tí nám zobrali pesničku. Áno, to je naša. To je naša, oni nám ju, a ešte si ju pozmenili. Aha. No, ale to je prirodzený vývin každej ľudovej pesničky v tomto, čiže sa to traduje s ústnym podaním, tak sa to traduje aj s istými zmenami. Aj si tie zmeny ľudia vymysleli, lebo sa im to vec páči, je to prirodzené a pekné. No poďme k tomu projektu Banda, ktorý sme videli aj na začiatku dnešnej relácie. Ako to vlastne vzniklo a kam to má smerovať? Čo s týmto projektom zamýšľate ešte? To keby som vedel, ale samozrejme. No tak vzniklo to niekedy v roku 2003, keď sme vydali ešte ako ľudová hudba Samka Smetanu, keď sme sa venovali tradičným formám, podľa starých muzikantov sme hrávali, čiže žiadne takéto modernizmy. Prišli takí dvaja skvelí muzikanti, ktorí sa pridali, ako sme to prezentovali. A ja už vlastne s Betkou Lukáčovou, našou cymbalistkou, už sme hrávali skôr v ľudovej hudbe Mira Dudíka a dali sme sa dokopy. A zistili sme, keď sme cvičili nejaké takéto tieto tradičné formy, že zo Švandy sme si tam dali nejaký balkánsky rytmus, lebo čo zistili sme, že by nás bavilo iné žánre, latino, reggae, prirodzene, že aby to nebolo znásilnené, lebo zobrať ľudovú pesničku a zaspievať ju rokovo,
Nie. Mm-mm. Že to nie je. To je znásilňovanie, za to sú ale nižšie sázky. Vy ste to povedali za mňa. Áno, áno, ale dá sa to premlčať. Múdro, tak, múdro. Dá sa to premlčať. Tak. Veľa hráte, veľa koncertujete, spolupracujete s hudobníkmi, je vás často vidieť aj v televízii. Poďme si to zhrnúť v krátkej ukážke. Vítaj, milí, vítaj nám, čo nového nesie nám. Na čiernom koni noc je plná vôni. Pozvali nás na hostinu, kazali nám tancovať a muzika z pekelníka dnes znova robí za hrás. Tak nám tu počas tej ukážky pribudli tieto štyri nádherné nástroje. Veľa nakupujete v starožitnostiach, to o vás vieme. Čo najcenejšie ste nám priniesli ukázať? Tak toto je vlastne panduri gruzínska. Toto je ukulele, také čudné, ale teraz z Polynézie. Toto je mandolina, takého amerického typu, ale na tej hrávem veľmi často. A toto je mandolin banjo. A to je zvláštne, lebo možno nevieme, ale aj na Slovensku sme mali výrobcov aj v minulosti takýchto zvláštnych nástrojov. Má to taký prskavý, my sme takú indickú. Oh. Janove, ty si brušná tanečnica. Mi zatancuj. Že? India, áno, si to vedie. Z ktorého roku je to? No, je to za Prvej republiky. Je to ešte po nemecky, čiže na prelome vlastne toho Rakúska-Uhorska. No výborne, to sú naozaj zaujímavé veci, ktoré ste nám dnes aj o tej ľudovej hudbe možno v modernom šate prišli povedať. Ako oslavíte 20 rokov skupiny Banda v tomto roku? Čo chystáte? Snažíme sa hrať, čakáme na potvrdenia niektorých aj veľkých festivalov letných, lebo my sme najmä v lete hrávame. Najťažšie je vlastne vybrať pesničky, keď je konkrétny koncert, že ktoré zahrať. No tak je to vždy, človek tak odhaduje to publikum, čo by sa mohlo páčiť. Ale v zásade hráme to, čo sa nám páči, lebo iné ani nevieme. Tak budeme držať palce, nech je stále na koncertoch veľa ľudí, nech získavate aj nových fanúšikov a nech sa stále darí objavovať klenoty slovenskej ľudovej hudby. Dámy a páni, hosťom hitu roka bola Banda, ktorá nám dnes ešte zahrá, a Samo Smetana. Bravo! No a na záver sme si nechali rok 1964. V kinách kráľoval film Vinetu a v televízii zase Ivan Krajíček. Ja nie som ani šlítr, ani sutr, a pre Zuzanu spievať nebudem. Na čo mi láska nebeská, keď ma obchádza pozemská, a tak čakám, kedy... S hitom Ivana Krajíčka sme sa dostali hlboko do minulosti, keď sa v lete chodilo na Lido a kúpalo bez obáv v Dunaji. V telke ste mohli sledovať seriál Sám vojak v poli, ak ste ju mali. Poznal vás osobne. Odkiaľ? A prečo ste chceli hovoriť práve so mnou? Dovolíte, môžem si sadnúť. Hauptmann sa nemusí znepokojovať. Dobre vie, že nemám zbraň. Obyvateľom mesta Partizánske odovzdali včera do užívania nový experimentálny obchodný dom. Ako vidíme zo záberov nášho spolupracovníka Stanislava Beňačku, o nové predajné možnosti bol záujem skutočne mimoriadny. Už v prvý deň navštívilo priestory nového obchodného domu do 5000 záujemcov. A z hudobného filmu Konečná stanica Rytmus šalela mládež roku 1964.
Vedeli ste, že rok 1964 priniesol prvé jednosmerné otvorenie hranice s Rakúskom pred cudzincov? My sme na západ nesmeli, ale aspoň sme mohli dovoliť turistom prísť sa k nám pozrieť. Bratislavu takmer okamžite cez víkendy zaplavilo okolo 5000 Viedenčanov. Takmer 1500 aut s rakúskymi ešpezetkami parkovalo, kde sa dalo. Samozrejme, mesto na toto nebolo pripravené, na takýto nápor spoza železnej opony. Ale turisti u nás nechávali devízy, potrebné na dovoz chýbajúceho tovaru zo západných trhov. Len za prvý mesiac získal štát z turistického ruchu v oblasti Bratislavy okolo 1,5 milióna šilingov. Zaujímavé by bolo vedieť, ako vtedy Viedenčania vnímali Bratislavu. No, viete si to predstaviť? To aké to vtedy bolo? Ako sa na to pozerali? Ale hlavne, kam išli? Veď nebola bola jedna cukráreň možno v Bratislave. Fakt, že kam išli? Čo sa prechádzali iba tak v tých lederhosen? Vasistas. Nicht so schön, aber... Aber billig, ja. Ako vnímate turistov v Bratislave a na Slovensku všeobecne v zahraničí? Okrikujeme ich, choď domov. Turisti v Bratislave, no kiež by tu aj boli ochotní viac prenocovať, alebo teda neboli len takže fakultatívne výlety a prídu z Viedne sa pozrieť na rezerváciu železná opona a potom odídu, takže to by bolo veľmi fajn, ale ja si myslím, že to tak ožíva asi, nie? Že aj hlavné mesto má podľa mňa čo ponúknuť. Že ostanú, okupu sa vo fontáne. No. Žeriavnici z Dublinu. No. Že kto nehodil opitého Brita do fontány, no, tak nemá vlastne šťastie. No, to je... No, ale čo by ste im ukázali? Čím sa môžeme chváliť? No, ťažko povedať. Ja by som ich zobrala určite do Národnej galérie, aha, lebo je krásna. Uh-huh. A je už len tým, že vlastne už ten samotný priestor ako architektonické umelecké dielo, tak už len sa tam prechádzať, uh-huh, má to úplne úžasnú atmosféru. V lete je tam klimatizácia, odporúčam aj s malým dieťaťom tam ísť. No a sú tam naši umelci, akože výtvarné umenie slovenské, fantázia dá, a rozumie tomu aj Rakúšan, hádam. Tam by som išla a potom už môžu ísť domov. Ďakujeme veľmi pekne, že tu dnes s nami boli Adela Vinceová. Ďakujeme, aj vy. Bravo. Michal Kubovčík. Pekný večer. Pekne, dobré. Matej Sajfa Cifra. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer. Ďakujem. No a na záver opäť ešte skupina Banda a ich pieseň Hadanočka. Dovidenia opäť pri hite roka.
Just use the mic.